Pred víkendom ešte krátke správy. Vitajte. Ako uverejnil Tanjug, podľa informácií z vlády Srbska, krízový štáb, ktorý zasadal dnes ráno, rozhodol, že počas víkendu reštauračné objekty, kaviarne a obchodné centrá budú otvorené len do 14. hodiny. Do 21. môžu byť otvorené potraviny. Nezmenený pracovný čas majú aj lekárne, laboratória, veterinárne stanice, donáška jedla a benzínové pumpy, avšak tu sa po 14. hodine môže len natankovať bez možnosti využiť iné služby. Keďže počet nakazených v krajine pomaly stúpa, najbližšie krízový štáb zasadne už v pondelok. Podľa najnovších údajov za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 14 128 ľudí, z nich 3 339 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň 17 novonakazených a v celej staropazovskej obci momentálne 175 aktívnych pacientov. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a pre ďalšie otázky na Západnom Balkáne, Miroslav Lajčák, navštívi balkánsky región v 1. marcovom týždni. Návštevu začne v Prištine, kde pobudne od 1. do 3. marca, potom navštívi aj Srbsko v dňoch 3. a 4. marca. Uvádza sa to v oznámení úradu špeciálneho predstaviteľa. Lajčák by mal podľa plánu navštíviť aj Čiernu horu. Od včera platí nový cenník za používanie diaľnic v Srbsku. Cena sa tvorí na základe ceny po kilometri, dĺžky trasy spoplatneného úseku diaľnice a podľa kategórie vozidla a v praxi ide o zdraženie o 10 až 30 dinárov viac, keďže ako sa platilo doteraz. Pre kamióny je rozdiel väčší, budú platiť o 50 až 160 dinárov viac. Čo sa týka kamiónov, najvýraznejšia zmena v cene sa dotýka diaľnice na úseku Belehrad-Prešovo, kde doteraz šoféri platili 8 750 dinárov a ponovo musia zaplatiť 8 910. Čo sa týka osobných aut, najvýraznejšia zmena je na rovnakom úseku diaľnice Belehrad-Prešovo. Doteraz sa platilo 1 460 a ponovom 1 490 dinárov. Ešte téma koronavírusu a očkovanie. Podľa najnovších údajov z vlády Srbska doteraz bolo prvou dávkou vakcíny zaočkovaných vyše 1 376 000 ľudí a obidve fázy očkovania podstúpilo už 498 000 ľudí. Srbsko je stále na druhom mieste v Európe, čo sa týka počtu zaočkovaných na 1 000 000 obyvateľov a na prvom mieste podľa počtu preočkovaných, ktorí podstúpili už obidve fázy očkovania. Prezident Číny Xi Jinping po rozhovoroch s Alexandrom Vučičom plánuje do našej krajiny zaslať ešte 500 000 dávok očkovacej látky Sinopharm, potvrdili to dnes pre Tanjug. Včera podvečer okolo 17. hodiny v centre Starej Pazovy vznikol požiar v prevádzke rýchleho občerstvenia. Rýchlým zásahom príslušníkov požiarnej jednotky Stará Pazova sa podarilo oheň lokalizovať a asi po 10 minútach celkom uhasiť. Našťastie pri požiari nebol nikto zranený, na budove vznikla väčšia materiálna škoda. Podľa neoficiálnych údajov požiar zapríčinil odsávač pary, ktorý sa zapálil. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume chytili 36-ročného PV kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedodržiavania zdravotných predpisov počas epidémie. Polícia včera večer okolo 21. hodiny, v čase, keď je zákaz, aby boli otvorené pohostinské objekty, v jednej prevádzke na hlavnej ulici zastihla 15 osôb bez ochranných rúšok, ktorí podľa predpokladov polície prišli na stretnutie, ktoré zorganizoval podozrivý PV. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený na základný verejný súd v Rume. Všetkým prítomným, ktorí porušili epidemiologické nariadenia, bola uložená finančná pokuta. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii intenzívnou operatívnou prácou objasnili prípad ťažkej krádeže, ktorá sa stala ešte v decembri minulého roka na jednej stavbe v Indii. Podozrivý z krádeže je 39-ročný muž z územia Zemunu, ktorý ukradol dva stroje patriace vlastníkovi firmy, ktorá vykonávala stavebné práce. Hodnota strojov je okolo 450 000 dinárov a polícia stroje našla na území Zemunu a vrátila majiteľovi. 39-ročný podozrivý bude predvedený pred príslušný súd.
Žiaci hudobnej školy Ľubinka Laziča z Vojky mali včera podvečer verejnú hodinu v divadelnej sále v Starej Pazove. Verejná hodina je súčasťou programu výuky hudobnej školy. Žiaci, ktorí študujú hru na klavír, gitaru, tamburínu, husle, flautu a kontrabas, predviedli diela klasickej hudby od populárnych svetových aj domácich skladateľov, ale zahrali aj ľudové piesne a v programe, ktorý mal 32 bodov, vynikali aj takí žiaci so základným hudobným vzdelaním, ktorí úspešne zahrali aj diela určené pre stredoškolákov. Zakladateľ školy Ľubinko Lazič bol spokojný s priaznivým ohlasom publika a keďže škola oslavuje už 10 rokov fungovania, naplánované sú koncerty klasickej hudby počas celého roka. Ústav transfúzie krvi Vojvodina v spolupráci s Červeným krížom pripravujú ďalšiu akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa uskutoční v Starej Pazove zajtra, 27. februára, a to v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Červený kríž oznamuje, že dobrovoľní darcovia krvi sú registrovaní ako prioritná skupina pre očkovanie proti koronavírusu a prihlášku na očkovanie treba odoslať elektronicky cez e-úpravu. Počas víkendu polooblačno, v sobotu do obeda slnko, po obede sa nahromadia oblaky, teploty od 5 do 11 stupňov a vietor bude meniť intenzitu sily a zafúka prevažne zo severu. V nedeľu sa pravidelne budú striedať slnečné aj oblačné intervaly, nižšie teploty od 3 len do 7 stupňov a mierny vietor zo severu. Meninový kalendár ukazuje pri každom dni dvojicu mien. Dnes oslavuje Alexander Saša, zajtra Drahotína Drahuša a v nedeľu Zlatica Zlatka. Správy končia. Príjemný víkend.